Vianočná koleda. Bola chladná zimná noc a všetci v meste sa pripravovali na oslavy Vianoc. Malé obchodíky lemovali ulicu, ich okná zdobilo svetlo sviečok a pestré ozdoby. Deti s nadšením naháňali vločky snehu, ich smiech sa rozliehal po uliciach a každý dom rozvoniaval sladkými koláčikmi a vareným vínom. Na trhu zneli koledy, predávali sa horúce gaštany a každý mal na tvári úsmev. Len v jednom tmavom dome na konci ulice vládlo ticho. Tam sedel pán Scrooge, starý a zatrpknutý muž, ktorý nemal rád Vianoce a sotva zniesol čo i len spomienku na nich. Vianoce! Fuj! Nezmysel! Zamrmlal, keď jeho pomocník Bob Cratchit odložil pero a obliekol si kabát. Pane, želám vám šťastné a veselo strávené sviatky, povedal Bob s úsmevom, ktorý rozžiaril jeho unavenú tvár. Sviatky? Práca je to, čo prináša úrodu, nie nejaké hlúposti, odvetil Scrooge chladne, jeho hlas bol ostrý ako mrazivý vietor vonku. Bob iba pokrčil plecami, rozlúčil sa a odišiel k svojej rodine. V jeho očiach sa zrkadlila radosť, že môže stráviť tento večer so svojimi blízkymi. Scrooge zostal vo svojom studenom dome. Všetko bolo tiché, len vietor hučal za oknom a staré hodiny odbíjali polnoc. Ale tej noci ho čakalo niečo neobyčajné. Keď sedel vo svojom kresle, z ničoho nič sa ozval zvuk reťazy, železný škripot sa niesol miestnosťou. Pred ním sa objavil prízrak jeho zosnulého obchodného partnera Jakuba Marleyho. Jeho postava bola bledá, jeho šaty roztrhané a okolo neho sa všade vinuli ťažké reťaze. Scrooge, prehovoril duch hlasom, ktorý znel ako ozvena z hlbokej jaskyne. Prišiel som ťa varovať. Ak nezmeníš svoj spôsob života, skončíš ako ja, naveky zviazaný reťazami svojej chamtivosti a nečinnosti. Scrooge sa zatriasol. Čo odo mňa chceš? Prečo ma strašíš? Dnes v noci ťa navštívia traja duchovia, povedal Marley s dôrazom a jeho priezračný pohľad prenikol až do Scroogeovej duše. Duch minulých, prítomných a budúcich Vianoc. Počúvaj ich dobre, Scrooge, pretože len oni ti ukážu cestu k spáse. Scrooge nedokázal zaspať. Jeho myseľ bola plná nepokoja. Domom sa ozývali čudné zvuky. Prvý duch prišiel onedlho, ako Marley zmizol. Bol to duch minulých Vianoc, jemná a teplá postava, zahalená v svetelných odleskoch, ktorých oči žiarili dobrotou. Uchopil Scroogeovu ruku a odrazu sa ocitli v minulosti. Ukázal Scroogeovi jeho detstvo, čas, keď bol mladý a plný radosti. Videl seba ako chlapca, ako sa hral so súrodencami v snehu a ako sa tešil na darčeky. Sledoval aj vianočnú oslavu u starých rodičov, kde panovala láska a vrelé objatia. Videl aj svoju prvú lásku, dievča s usmievavou tvárou, ktorá mu venovala najdrahocennejšie darčeky, svoj čas a oddanosť. Ale aj tento obraz sa rozplynul v tieňoch jeho posadnutosti peniazmi. Pamätáš si, aký si bol šťastný? Opýtal sa duch. Scrooge mlčal, jeho srdce sa chvelo a v očiach sa objavili slzy. Potom prišiel duch prítomných Vianoc. Bol to statný muž s bohatými farbami a úsmevom na perách, ktorý vyžaroval veselosť. Vzal Scroogea do domu Boba Cratchita, kde videl jeho rodinu pri skromnej vianočnej večeri. Napriek ich chudobe boli šťastní a spievali koledy. Malý Tim, Bobov chorý syn, žiaril láskou a vďačnosťou. Boh žehnaj nám všetkým, povedal Tim tichým, ale radostným hlasom. Scrooge pocítil, ako mu srdce stíska. Duch ho zaviedol aj na iné miesta. Videli, ako sa ostatní tešia na Vianoce. Aj ľudí, ktorí spomínajú na tých, ktorí tu už nie sú. Videli domy,
kde chudobné rodiny pripravovali jednoduché večere, no ich srdcia boli plné radosti. Scrooge začal chápať, že Vianoce nie sú len o daroch, ale o láske a spoločenstve. Napokon sa objavil duch budúcich Vianoc. Bol tichý a tajomný, zahalený v čiernom plášti, ktorý pripomínal tieň životnej neistoty. Ukázal Scroogeovi jeho vlastný pohreb. Nikto za ním nesmútil, nikto ho nespomínal s láskou. Videli len opustený hrob pokrytý snehom a zabudnutý život. Je toto moja budúcnosť? Opýtal sa Scrooge so strachom. Duch prikývol. Scrooge sa prebudil do jasného rána a uvedomil si, že má šancu zmeniť svoj život. Vystrojil si kabát a vybehol von s novým odhodlaním. Prvé kroky viedli k Bobovej rodine. Priniesol im darčeky, obrovskú gusť na večeru, kopec sladkého pečiva a objatia. Veselé Vianoce, priatelia, zvolal a objal Boba. Potom navštívil aj ďalších. Rozdával šťastie, darčeky a sľuby, že bude lepším človekom. Od toho dňa sa Scrooge zmenil. Stal sa láskavým, štedrým a úprimným človekom. A ako sa hovorieva, nikto neoslavoval Vianoce lepšie ako on. A to je všetko, milé deti. Nedaleko na kopčeku koza stála, na chvostíku zvonec mala, a keď zazvonil zvonec rozprávke, bol koniec. Dobrú nôcku, detičky.